architekt Ján Strcula. Si ty taký typický chalupár alebo netypický? Absolutne atypický. Nachádza pokoj v malebnej českej Kanade. Ono to má mágiu, ono to pôsobí samo. Ten kľud, tá sloboda toho priestoru. Aj keď tam nemá všetko pod kontrolou. Ani toto nemôžem robiť. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.